Vítam vás v novom videu z Chorvátska. Naším dnešným cieľom je malebná výhliadka na vrchu Kameňak, ktorý je súčasťou Národného parku Vranské jazero. Z jeho vrcholu nám dominuje Vranské jazero, na ktorom ročne prezimuje viac než 100 000 vtákov. Taktiež v pozadí dovidíme na Jadranské more s mnohými ostrovmi. Niektoré z nich sú zahalené zamatovým plášťom letného oparu mora. Pri detailnom skúmaní vidíme ostrov Murter a v diaľavách za ním aj Národný park Kornaty s ostrovom Žud v jeho popredí. Pri ceste nadol smerom do starého mesta Vrana, ktoré vám na budúce ukážem, sa nám naskytlo viacero výhľadov a taktiež som natrafil na miesto, ze ktorého si môžete vychutnať výhľad úplne zadarmo a bez turistov, ktorí by vám tienili vo výhľade. Ďakujem vám, že ste dopozerali toto video až do konca a budem rád, ak ho budete zdieľať s ostatnými. Ďakujem a teším sa na vás opäť na budúce.